V strede leta zasiahli svetové finančné trhy nečakane silné mračná a spustil sa prudký lejak a prudký pád svetových finančných trhov. O tom, čo sa stalo, aké boli príčiny a aké budú dôsledky, sa dnes budeme zhovárať s Michalom Majekom, členom predstavenstva Tatra Asset Management. Dobrý deň, vítaj v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Takže poďme rovno na vec 5. augusta pondelok 5. augusta zažili trhy tektonické otrasy v tej najvyššej magnitúde, hlavne teda v Japonsku. Čo sa stalo, aké boli príčiny? Treba hlavne povedať na začiatku, že ten pondelok bol iba výsledkom už predchádzajúcich dvoch negatívnych dní, už štvrtok a piatok, ktorí začali padať výraznejším spôsobom. A potom ten pondelok samozrejme priniesol takéto vyvrcholenie takéhoto trojdňového pohybu, kedy hlavne japonský akciový trh zaznamenal obrovský prepad v podstate najväčší jednodňový pokles za veľmi, veľmi, veľmi dlhú dobu. 12 je niečo, čo trhy určite za jeden deň nerobia a nie je zvyčajné. A samozrejme to otriaslo tak finančnými trhmi po celom svete a dôverou investorov po celom svete, kde miestami sme videli také náznaky paniky, ktorá však našťastie sa ešte počas dňa upokojila. A nakoniec ten deň nebol ani taký strašne negatívny, ako to vyzeralo hlavne z rána. A čo bolo vlastne príčinou toho, že, že ten japonský index padol o 12% následne, teda sa to prelialo do Európy a do Spojených štátov? Ľudia hľadali hneď samozrejme príčiny, prečo trhy takto výrazne klesnú za tak krátke obdobie, za v priebehu troch dní. Tých príčin sa spomínalo viacero. Niektorí hovorili, že to bola reakcia na ekonomické dáta v USA, kde hlavne uh, boli nejaké náznaky, že by mohla prísť recesia oveľa rýchlejšie, ako sa očakávalo. Slabšie dáta z trhu práce v USA tiež boli v ten piatok takým nejakým spúšťačom ďalších poklesov. Uh, podľa mňa, podľa môjho názoru, to boli z veľkej miery technické príčiny technické príčiny, ktoré súviseli s tým, že trh bol do toho štvrtka v podstate vo veľmi optimistickej nálade. Investori mali nakúpené akcie vo veľkej miere a veľakrát až dokonca tzv. leveragevaným spôsobom, to znamená, že cez požičané peniaze že na, dokudu, finančnú páku. a finančnú páku si nakupovali akciové expozície, bol veľký optimizmus o ďalšom raste akciových trhov. V takých situáciách, kedy optimizmus je príliš veľký, kedy investori sú v podstate nadinvestovaní a cez, cez finančnú páku majú obrovské expozície, tak niekedy stačí taký nejaký škrt zápalky a ten, uh -huh. ten, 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 ten súd s tým dynamitom sa môže veľmi ľahko znietiť. Čo bol tým škrtom? Bolo pravdepodobne reakcia investorov na roznutie Japonskej centrálnej banky a takisto na silné alebo tam výrazné posilnenie Japonského jenu, ktorý následne spôsobil to, že práve veľa tých investorov, ktorí boli a naddimenzovaný cez finančnú páku, tak musel začať zatvárať svoje pozície. To spustilo taký lavinovitý efekt, mm -hmm. ktorý mal potom dopad na, na, veľa rôznych trhov. A keď tá lavina sa raz rozbehne, tak to je ako s tou skutočnou lavinou. Niekedy je ťažké ju zastaviť, musí človek nechať, nech len tak prebehne tá lavina, zbehne, zastaví sa dole v tom údoli, tak takisto sa zastavila niekedy v tom ten, pondelok a následne tie sa mohli tak nejak spamätať a vyhodnotiť si, že, či je naozaj dôvod na nebeľkú, veľkú, paniku alebo nie. A, Zatiaľ došli k tomu záveru, že, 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 že nie. No, každopádne v ten jeden deň, to si vypočítal z tých múdrych analetikov, že zmizla na trhu hodnota globálne 6,4 bilióna dolárov. To je teda obrovská suma peňazí. Čo to, čo to znamená? Čo, čo, čo sa stane, keď zrazu padnú trhy globálne naraz, niektoré teda veľmi výrazne ako to Japonsko, niektoré menej, povedzme americký trh išiel vtedy o zhruba 3 dole, Európa mm -hmm. o 2,5 dole. Čo sú v podstate výkyvy v, v norme nejakej štandardnej odchylky dlhodobej, ale keď sa to všetko udeje naraz, tak čo je ako keby tá najväčšia hrozba, Preto, že, by sa, že by sa mohlo stať ďalej? Ako najväčšie hrozby sú väčšinou súvisí sa práve s takou nejakou, že nazvime to, že psychikou investorov, to je jedna vec, že investor začne mať obavy. Bojí sa, že tie poklesy budú pokračovať ďalej, tým pádom si povie, že radšej odpredám teraz a potom uvidím, čo sa bude diať. A nebudem čakať, kým tie poklesy budú ešte väčšie a zasiahne to moje portfólio ešte vo väčšej miere. Tak jeden dopad je samozrejme práve takýto, tá psychológia toho trhu sa nikdy nemôže podceňovať, lebo tá hrá veľkú rolu, hlavne z hľadiska nejakých krátkodobých pohybov. Investori veľakrát, či už na základe optimizmu alebo pesimizmu, robia tie svoje rozhodnutia. Uh -huh. A príliš veľký pesimizmus niekedy môže priniesť aj oveľa väčšie problémy. On, paradoxne, on to je niekedy uh, taký ten uh, samospúšťací mechanizmus, že keď uh, ten pesimizmus uh, je príliš veľký a tak začnú príliš veľkým spôsobom klesať a príliš výrazne padať, tak môže mať dopad aj nejaké iné časti ekonomiky paradoxne. Oni sami môžu spôsobiť nejak, nejak, nejaký typ krízy, keď sú príliš výrazné a spôsobené s veľkou panikou. Takže tá psychológia je vec, ktorá je veľmi bezpečná a samozrejme také veľké pohyby, ktoré urobia trhy v priebehu krátkej doby, ako teraz v priebehu troch dní, kde naozaj padnú výrazným spôsobom niektoré trhy dokonca dvojciferne, ako ten, ten spomínaný japonský trh, tak môžu vyvolať istú mieru paniky, ktorá sa potom rozlieva ďalej. Investori začnú likvidovať svoje pozície a likvidujú všetko. Niekedy vlastne m blok, čokoľvek kolek siahnu, tak radšej zatvoria a povedia mm -hmm. si, že radšej zatvorím teraz, ako by som mal byť potom ten, ktorý príde k tomu východu príliš neskoro. Mm -hmm, to, okay. to je, to je taký jeden, jeden taký ten negatívny uh, možný dôsledok. Uh, druhý samozrejme, ten, čo som spomínal, že tá samotná panika môže spôsobovať aj nejaké reálne potom ekonomické problémy. Reálnu re recesiu v ekonomike napríklad. Samotnú recesiu úplne nespôsobí, lebo tak to je veľa vecí, ale tým, že, že ekonomiky, ekonomiky ako také sú postavené na, na ľuďoch, na, na správaní ľudí, na správaní spotrebiteľov, tak, tak takéto veci ovplyvňujú. Keď, keď sú dobré finančné trhy, keď sa darí akciovým trhom rastu, ľudia majú pocit väčšieho bohatstva, mm -hmm. tá, lebo ich... ich penzíne portfólia rastú, ich investičné portfólia rastú, majú pocit, že majú viacej peňazí, tak, tak sú optimistickejšie aj od hľadiska toho, koľko miniajú v ekonomike, akú spotrebu majú. Naopak, keď sa... Tým staň... pádom tlačia HDP a rast. Presne pomáhajú v ekonomike a tým pádom ekonomika samozrejme rastie aj v tých, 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 tých obdobiach. Na druhej strane, keď je ten, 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 ten druhý scenár, že, že pesimizmus, obavy, uh, niekedy až panika, vidia, že sa im padajú uh, ich investičné portfólia, zároveň majú oveľa menej peňazí, ako mali pred mesiacom, pred dvoma, alebo pred, uh -huh. pred pol rokom tak samozrejme môžu obmedziť nejaké svoje nejaké svoje, svoje spotrebiteľské rozhodnutia. Mm. Môžu menej minúť, môžu si povedať, že teraz si to nekúpim, lebo zrazu mám oveľa menej peniazy psychologicky. Mm -hmm. A tým ono to môže mať dopad aj na, na ekonomiku. Ak je tá ekonomika trocha slabšom, slabšej kondícii, tak aj takýto nejaký impuls, povedzme aj z finančných trhov, môže spôsobiť to, že tá ekonomika sa začne preklapať, nejde smerom k nule, potom možno do nejakého menšieho minusu, ale rastu a už to začne mať nejaké dopady. A už to potom sme v nejakom tom začarovanom kruhu, ktorý sa ľahko môžeme dostať. Takže ono to vždy je trocha nebezpečné a vždy to niečo spôsobiť môže. Ono, aj technické faktory, ako boli pravdepodobne teraz, tie, ktoré boli za týmito poklesmi, tak môžu spôsobiť problémy. Napríklad v roku 2018 sme mali takú podobnú situáciu v januári a nača, na, konci januára, na začiatku februára, ktorí výrazne padli veľmi rýchlo v krát, počas krátkej doby, čo bolo spôsobené hlavne tiež technickými faktormi, kde viacero fondov, ktoré uh, získavali výnosy na tom, že, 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 predávali volatilitu. To znamená, že počítali si, že volatilita bude nízka a keď, uh -huh. keď, to tak bude, tak na tom zarábali. Ak volatilita výrazne vyskočí, tak, začalo, tak sa dostanú do problémov. Tak prebehol to februára 2018 sa veľa z týchto fondov dostalo do obrovských problémov, ktoré muselo byť až, zatvorené. Uh -huh. Lebo volatilita prudko vyskočila, s tým nepočítali a mal to veľký dopad. Ten trh tiež klesol v priebehu veľmi krátkej doby o nejakých 10 v tom, v tom, v tom februári 2018. Potom sa to tiež rýchlo zastabilizovalo, lebo technické faktory nemajú úplne dlhú, dlhú, trvácnosť. Ale ten samotný rok sme potom videli, že v toho roka trhy následne klesli aj o 20 V neskôršej dobe, bol to ten posledný kvartál 2018, to bol ten taká známa Veľká noc, keď... veľká noc štedrý deň, kedy, kedy aj počas štedrého dňa dokonca trhy výrazne klesli, čo sa väčšinou nezvykne diať a bol to taký veľmi slabý kvartál na, na, na finančných trhoch, kde potom už musela zasiahnuť americká centrálna banka Fed. Prislúbila, že zniží sadzby a trhy sa upokojili a potom sme mali opäť nejaké, nejaké, nejaké oživenie. Ale bol to tiež nejaký náznak toho, že aj nejaké technické faktory prinesú nejakú nervozitu, prinesú nejakú mieru nedôvery a môžu spôsobiť to, že, že investori sú potom taký nepokojnejší. Uh -huh. uh, Jedným z faktorov, ktorý by stál práve za, za tou mimoriadne vysokou volatilitou na tom japonskom trhu sú tie tzv. carry trade obchody. Uh, skúste divákom uh, vysvetliť, že o čo ide. Uh -huh. Veľa investorov funguje takým štandardným spôsobom. Mám 100 eur tak zoberiem tých 100 eur a za tých 100 eur zainvestujem, kúpim povedzme akcie, kúpim dlhopisy, povedzme v pomere 80-20 a, to je moje portfólio, ktoré mám zainvestované. To je taký štandardný spôsob, neberiem si žiadny, žiadnu finančnú páku, žiaden leverage neberiem, to čo mám, to zainvestujem. Na druhej strane je veľká skupina investorov, ktorá finančné páky používa. Sú to rôzne hedgefondy, sú to rôzne, rôzne investory, ktorí, ktorí, používajú finančnú páku ako, ako štandardný nástroj, čo znamená v vlastne jednoduchú vec, že si požičajú na to, aby kúpili toho ešte viacej. To znamená, že môžu mať v nejakom momente, povedzme, 120% akcií vo svojom portfóliu. Práve vďaka tomu, že zoberú si tých 100 eur, požičajú si ďalších 20 eur, za tých 20 eur tiež nakúpia akcie, majú 120% akcií a majú 20 eur požičaných od, od niekoho. Carry trade funguje na tom princípe, že tých 20 eur si požičiavam v nejakej mene, ktorá je veľmi nízko úročená. To znamená, že ten úrok, ktorý platím za to požičanie, je veľmi nízky a zainvestujem naopak v nejaké inej mene, ktorá je oveľa viacej úročená. Japonský jen bol veľmi populárny nástroj na to, aby si investori v ňom požičiavali, lebo japonský jen že vieme, že Japonsko dlhodobo bola ekonomika, ktorá veľmi slabo rástla, bola tam veľmi nízka inflácia. Japonská centrálna banka sa snažila nakopnúť tú, tú, ekonomiku extrémnym spôsobom s negatívnymi sadzbami, úrokovými, s veľkým nakupovaním cenných papierov a podobne. Tak úrokové sazby v Japonsku boli dlhodobo veľmi, veľmi nízke. A japonský jen skôr oslaboval, čo je taká ideálna kombinácia, som na to, keď si, keď si požičiate. Že si požičiate v mene, ktorá je veľmi a veľmi lacná, na požičanie platí veľmi nízky úrok, niekedy až nulový, alebo môže to byť až teoreticky negatívny v teoretickej rovine. No. Zobrajte si tie japonské jeny, tie, tie zmeníte, povedzme, vymeníte za doláre a, a za doláre kúpite akcie idete do meny, ktorá je viac úročená, čiže máte tam aj pozitívny úrokový rozdiel medzi ano, ano. tým, koľko dostávate na tých dolároch s vyšším úrokom, ako platíte za jeny s nižším úrokom. A ešte navyše môžete za tie doláre kúpiť akcie, čiže ešte si aj investujete do niečoho, čo, čo, čo rastie, rastie čomu, sa, čomu sa darilo. Ste leveržnutí, ste, ste na, na finančnej páke, vaše portfólio nemá 100% akcií, ale má 120% akcií ano. a máte pôžičené v japonských jenoch. Všetko to funguje perfektne až do nejakého momentu čo bol presne ten moment, ktorý sa aj teraz že udial, ano. kedy Japonská centrálna banka po dlhom čase pristúpila k zvyšovaniu sadzieb. Japonský jen začal posilňovať, čiže vás to začne hitovať z obidvoch strán a platíte vyšší úrok na, na, tom, na tých počaných peniazoch, aj tá mena, ktoré ste si počali, začne, začne, posilňovať. Čo, čo... To znamená, nevzal. že treba vrátiť viac, ako som si možno, že požiťal. Tak, presne. A, a zrazu aj môj náklad idú nahor. Už, už, ten obchod tam nefunguje, lebo už tie úrokové by sa približujú. Už tam začína aj tá mena posilňovať. Tým pádom, čo, čo veľa investorov robí, je, začne zatvárať tie pozície. Čo znamená, že predajú tie akcie, dolar vrátia naspäť do jenu a tie jeny vrátia naspäť. Ako je by tú, tú pôžičku vracajú naspäť. znamená, Pre, že tlačia, tlačia dole predajmi akcií hodnotu akciového trhu. Presne. Nakupovaním jenu zvyšujú kvázi jeho hodnotu. hodnotu. Čím ešte posilňujú ten, negatívny trend, čo, čo je potom ešte negatívnejšie pre veľa tých investorov, ktorí to zatiaľ urobiť nechcú, ale, v tom obchode stále sú, v tom, v obchode stále sú. Áno, áno. Ale pre nich je to ešte väčší tlak, lebo, lebo akcie idú do čo je negatívne pre ich portfólio, naopak jen posilňuje, čo je tiež negatívne pre ich portfólio. A tým pádom je to nejaká kombinácia, ktorá není úplne ideálna. To znamená, to sú tento typ obchodu potom do, následne, hlavne keď je urobený vo veľkom meradle a hovorilo sa, že, že naozaj v tomto type obchodu bolo veľké množstvo peniazí zainvestovaných, tak začne mať negatívny dopad potom na investorov celosvetovo. Jasne. Aj tých, ktorí v tom obchode vôbec nemuseli byť. No aké sú odhady toho, to je, všetko je to preč z toho Japonska, všetko sa to vyskverovalo a teraz sú už žiadne carry trady, žiadni špekulanti, všetci rátajú straty, prípadne zisky. Veľa odhadov sa v tomto, že líši. Je veľmi ťažké to odhadnúť presne, alebo presne kvantifikovať, že, že koľko presne bolo ten objem týchto typov carry tradeov. Niektorí hovoria, že to je tak z troch štvrtín hotovo. iní zase, že už áno, že tá, tá špekulatívna časť je proste preč. Lebo treba zase to, že veľa obchodov sa robí prirodzený spôsob. Niekto investuje do japonských akcií, tak prirodzene povedzme, že potrebuje mať tie japonské jeny a tak ďalej. Alebo Japonci, ktorí investujú v zahraničí, tak si hedžujú svoje pozície zase. Mm -hmm tam je reál, veľa takých reálnych transakcií, ktoré nie sú špekulatívneho rázu, ale myslím si, že toto to najhoršie je za nami z hľadiska tohto carry tradu, že ten by nemal mať teď na nasledcích týždňoch, mesiacoch nejaký veľký dopad na, ten trh z tohto pohľadu. Ale dôležité bude, že tá škoda, ktorá sa urobila, ten, ten, ten negatívny dopad, ktorý toto to, to, to malo už na akciové trhy, že aký bude mať nejaký ďal, ďalší dopad, to znamená, že aké to bude mať ďalšie kroky, či, či tento jeden technický dôvod, ktorý priniesol nejaký typ výpredajov, môže priniesť potom zase nejaké ďalšie následujúce efekty, ktoré pôvodne neboli očakávané, ale priniesú to, že, že, trhy možno sa nebudú dariť tak, ako sa im darilo predtým. Dobre, skúsme z toho veľkého sveta teraz prísť e, domov do, na Slovensko. E, ako to mohli pocítiť, povedzme, že ľudia, ktorí majú investované peniaze, či už v podielových fondoch, alebo v dôchodkových fondoch? Pretože to gro toho poklesu sa sice udialo na japonskom trhu, ale tá expozícia predpokladám, že je len minimálna slovenských, či už dôchodkových sporiteľov, alebo, alebo ľudí, ktorí majú peniaze v nejakých iných typoch investícií, akciových investícií. Čo sa stalo? Pretože to precenenie musia robiť tieto fondy podľa zákona na dennej báze, mm. takže nejakým spôsobom sa to zrejme prejavilo aj v hodnote dôchodkovej jednotky, povedzme, alebo v hodnote podielového fondu v podielovej jednotke. Čo to bolo a čo, ako to skončilo po týždni, povedzme, odtedy? Pocítil to určite každý v nejakej miere, kto investuje na Slovensku. To znamená, či už máte podielový fond, máte nejaké portfólio investičné, kde majú zastúpenie akcie, alebo ste zainvestovaní v druhom pilieri, v treťom pilieri, tak určite cítiť bolo. Tie poklesy tam cítelné boli, aj keď, ako si spomenul, japonské akcie sú vo väčšine portfólií na Slovensku naozaj v veľmi malej miere. Ak nie ste obrovský fanúšik Japonska a sa nenesiete do Japonska nejakým väčšou mierou, tak štandardne asi japonské akcie netvoria viac ako pár percent vášho portfólia. Mm -hmm. Vzhľadom aj väčší pohyb na Japonsku nie je zase úplne taká tá citeľná vec. Na druhej strane okrem Japonska klesali aj, aj finančné trhy v Európe, v Amerike, čo je už to gro tých investičných portfólií. Takže že poklesy cítil každý za tie tri dny. Neboli to zase také poklesy, ktoré by podľa mňa mali ľudí veľmi vyrušovať. Uh -huh. V podstate aj keď sa, keď sa rozprávame o, tom, o tej náročnej situácii, o tých troch dňoch, na tých minimách, tak, tak akcie boli niekde do 10-percentnej korekcii, napríklad americké alebo, alebo svetové akcie. Čo sú také bežné pohyby? Zas, keď tak zoberieme, tak 10% na korekcia je bežná tak priemerne raz za rok. Keď, to máme zhruba že každý rok nejaký takýto pokles, tak je to úplne bežné a nič nezvyčajné. Nezvyčajné, že to tak rýchlo nastalo, to bolo nezvyčajné, ale tam, tá, miera toho nebola nejak veľmi, veľmi vyrušujúca. A väčšina ľudí, ktorá nesleduje si svoje portfólia nejak detálne, tak asi z toho nemala nejakú veľkú paniku a nemusela mať. Mm. sa odtedy už odrazili v nejakej miere, čiže už časť tých strát už povymazávali. Takže myslím, že v tomto bode nie je dôvod úplne panikáriť. A ak neprídu nejaké ďalšie ekonomické problémy v budúcnosti, ktoré nemusia súvisieť úplne s týmto vývojom, tak tri tak, zatiaľ nenaznačujú nejaké obrovské problémy. Netreba zabúdať, že ešte v priebehu júla boli akciové trhy na historických maximách, čo, čo väčšinou v minulosti bolo. Americké akcie ich dokonca 32-krát tento rok prelomili okay. historické maximum, takže je to v podstate veľmi dobrý rok a pokiaľ si dobre pamätám, tak to zhodnotenie bolo za prvý pol rok viac ako 12%, tak. teda na amerických akciách. tak. Predpokladám, že toto je dobrý rok, aj napriek tomu, že došlo k tej krátkej letnej búrke na tých finančných trhoch? Presne. Čas, čas ziskov sa akurát proste znížila, uh -huh. ale stále platí, že že väčšina portfólov by mala byť tento rok že v pluse, či už penzijných, alebo, alebo investičných, v ako tomu, že akcie, ktoré stále sú v pozitívnom zhodnotení za tento rok. A uh -huh. ako hovorím, že ktoré vytvárajú nové maxima, to je čo ten dobrý čas, 30 krát vytvoriť nové maximum v priebehu roka. Je, je skôr to dobré obdobie. Toto nie sú obdobie, kedy ten trh zvykne robí tie veľké prepady. Veľké prepady sa dejú väčšinou až v tých horších rokov, v tých, tých neskorších fázach poklesov. O, je pravda, že trhy z posledných rokov sú rýchle, sú oveľa rýchlejšie, ako v minulosti, ale aj tak si nemyslím, že, že zatiaľ treba povedať, že panikári ide ja za každým poklesom hľadať hneď obrovskú krízu a obrovský ďalší mm. prepad. O, skúsme prejsť k takéto všeobecnému zhodnoteniu toho, že čo, sa, čo sa deje v ekonomike, pretože tá by mala byť... O, okrem teda nejakých tých špekulačných obchodov, ktor ktoré sa robia na finančnú páku s využitím povedzme nejakých tých technických faktorov, e tak gro tej ekonomiky a aj akciových trhov funguje e a finančných trhov vo všeobecnosti, ak by som bral dlhopisy a akcie spolu, tak sa deje na základe nejakých ekonomických fundamentov a v tomto, v tomto sme ako keby v inej fáze, pretože... Napriek tomu, že centrálne banky za posledné dva roky teda výrazne zvýšili úrokové sadzby, a tak tie akciové trhy to nejako nepocitujú. No ale teraz sme vo fáze, keď niektoré tie obavy z toho, že tá recesia by mohla prísť už aj v tých silne rastových teritoriách, ako sú Spojené štáty americké, Čína nerastie tak silno, ako sa od nej čaká. Eurozóna dlhodobo stagnuje. stagnuje s rastom do 0,8 v tomto roku. Svet teda ako keby potrebuje tie lacnejšie peniaze a to je z pohľadu toho, čo sa bude diať aj s akciami, aj s dlhopismi kľúčové. Tak skúste naznačiť, aký je taký ten základný scenár, čo urobí Fed, čo urobí ECB do konca roka. Veľmi rada mám úplne prognozy, aby ja som tak že popísal situáciu, že aká je. Úplne prognozovať je veľmi ťažké. Čo sa týka tej, tej situácie, je veľa, ako si spomínal, to znamená, USA ešte v minulom kvartále zaznamenali relatívne slušný ekonomický rast, ale samozrejme tie hrozby toho, že, že by mohol spomaliť, tam sú na stole. Veľa takých tých ukazovateľov, ktoré, na ktoré, ktoré v minulosti boli veľmi spolahlivým prediktorom recesie, vykazujú teraz tie signály toho, že by USA mohla hrozí recesia. To nič hovorí o tej miere tej recesie. Nemusí to byť úplne, že veľká finančná kríza, môže to byť uh -huh. len mierna recesia, ktorá, ktorá nespôsobí nejaké vážne problémy. Ale tá pravdepodobnosť recesie v USA v horizonte najbližších mesiacov je veľmi vysoká. To si treba jednoznačne povedať napriek tomu silnému rastu, ktorý, ktorý tam ešte donedávna mali. Ale rastúca miera nezamestnanosti ako sa spravujú dlhopisové trhy, to všetko sú indikácie toho, že, že tá recesia tam proste je ako, re, ako, ako nejaká reálna, reálna možnosť, ktorú, z ktorú treba počítať. Európa tá už v podstate stagnuje uh, posledné mesiace uh, a Čína sa proste nedokázala od covidu nejakým spôsobom výraznejšie odraziť, uh, čo s veľa súvisí samozrejme aj s tú situáciou v Číne, s tým, aké zmeny tam robí uh, tamojšie vedenie uh, krajiny, tak, uh, tak tá ekonomika proste momentálne nefičí, to, je to jednoducho platí. A centrálne banky zatiaľ bojovali hlavne s infláciou, čo, čo, čo treba to, to, to vždy povedať, že ich prvý a najdôležitejší cieľ je inflácia, aj keď v Amerike majú aj duálny mandát. Áno, to som chcel povedať, že duálny mandát znamená, že aj hospodársky raz Tak, ale, ale inflácia, keď si má človek vybrať, a centrálny bankár by mal vybrať medzi infláciou a nezamestnanosťou, tak si vždy vybere, že radšej bude bojovať s infláciou, lebo každý si pamätá, čo môže spôsobiť proste veľmi vysoká inflácia mm -hmm, okay. a väčšie problémy ako to, keď len nezamestnanosť rastie a s tým sa dá potom bojovať neskôršie fáze. Takže doteraz bojovali hlavne s infláciou, tá však zdá sa, že vyklasáva na veľmi priateľné úrovni, na úrovni, kde to už centrálne banky chcú vidieť. Mm -hmm. A tým pádom už boj s infláciou začne ísť asi bokom. A preto sa otvára priestor na znižovanie sadzieb, ktoré v Amerike by pravdepodobne to prvé znižovanie s najväčšou pravdepodobnosťou bude v tom septembri. A v podstate za posledných, myslím, že 14 rokov americký Fed vždy spravil na svojom zásadnosti to, čo trh hodne očakával a momentálne trh očakáva 100% práve podľa zniženia v septembrí. septembri. V septembri, takže tam si myslím, že to je úplne že jasné. Čo bude ďalej do konca roka už je také, že otvorenejšie a bude veľa závisieť práve od tých ekonomických dát, ktoré budú prichádzať. Zatiaľ Fed nemá úplne dôvod sa ponáhľať. Aj keby hrozba recesie bola veľmi vysoká, tak nič to nehovorí o tom, že aká vážna tá recesia by mala byť a nevidno zatiaľ nejaký veľký, obrovský problém. On väčšinou platí to, že že recesie prichádzajú po zvyšovaní vtedy, keď sa tým zvýšením sazieb niečo Niečo zlomí, sa to hovorí, že sa niečo v tej ekonomike praskne, zlomí, nevydrží ten nápor tých vyšších sadzieb. Zatiaľ toto, toto lámanie nevidíme. Nevidíme žiadnu časť trhu, ktorá by sa veľmi zlomila. Dokonca minulý rok, keď boli tie problémy s regionálnymi bankami v Amerike, ano. tak americký Fed s tým dokázal veľmi rýchlo sa vysporiadať a nespôsobil to tiež žiadne žiade ďalšie problémy. Takže v súčasnosti nevidno nič také, čo by, čo by, čo by sa lámalo. A keď také nie je, tak, tak centrálna banka nie je pod veľkým tlakom, aby sa ponáhla zo znižovaní sazieb. Kým si nie je úplne istá, že infláciu má definitívne pod kontrolou. No, a čo ak by sa ale opakovali, povedzme, takéto periódy týchto letných búrok a vyplachov na finančných trhoch? Není to ako keby akcelerátor toho, aby centrálne banky začali konať? Mnohí sa už dnes obávajú, že centrálne, tie veľké centrálne banky, že konajú príliš neskoro a robia príliš málo? To sa spomína, že či už nie sú pozadu centrálne banky, ale ako Zatiaľ mi nepripadá, že by sa v ekonomikách diali také nejaké obrovské problémy, ktoré by nutili centrálne banky dramatické a rýchlo znižovať sazby. To, že by sazby mali o niečo nižšie, by bolo asi opodstatnené, či už v eurozóne alebo v Amerike. Takže si myslím, že do konca roka ešte uvidíme znižovanie sadzieb aj v eurozóne, aj v Amerike. Uh -huh. Akurát zatiaľ, kým sa niečo dramatické neudeje, tak ani to znižovanie sadzieb vlastne nebude úplne že, že, že výrazné. A to, že sú výrazne pozadu, možno áno, možno nie, to je, sa uvidí vždy až späťne. Ekonomika je trocha taká pomalš, taký pomalší mychl, to je taký slon, ktorý, keď sa tak otáča, tak tiež sa to neotočí v momente, v rýchlosti a, a, a človek vidí hneď okamžite, či robí správne alebo nesprávne. Je to bruslí. no. Presne tak, taký brúsly slon, slonový, tak to, to určite neni. A, Takže to sa uvidí asi až späťne, či, či naozaj boli pozadu a či nejaký problém mohli zamedziť, ale, ale v tomto bode Uh, je určite potrebné, aby, aby ekonomiky mali nižšie sa o niečo, lebo tie súčasné úrovne, obzvlášť v Amerike, sú asi trocha že príliš vysoké. Uh -huh. a, a môžu spôsobiť potom uh, problémy, ak budú príliš vysoké, príliš dlho. No, uh, v americkej ekonomike tam je mnoho iných štrukturálnych problémov, ktoré súvisia práve s nárastom uh, uh, aj inflácie a ľudia nie sú nejak veľmi ochotní zmeniť svoje nákupné správanie. Preto aj povedzme, že tie dlžoby na kreditných kartách rastú do historických výšin. Zároveň teda aj hypotekárne úvery sú nad 7 v Amerike, takže to sú všetko faktory, ktoré ako keby zaťažujú. Je to taká tá olovená gula na nohe tej ekonomiky, ktorá je zvyknutá alebo dlhodobo funguje na, práve na tom bume investícií, bume spotreby a teda aj realitnom trhu. Fed na začiatku roku 2024 avizoval znižovanie úrokových sadzieb. Teraz sa blížime do toho septembra, zatiaľ neurobil nič. Z pôvodne šest, šiestich znižení úrokových sadzieb sa nakoniec stáva realistické možno... To septembrové je skoro istotou a možno dve zniženia. Úrokov na americké doláre. Čo bude v roku 2025? To je, je tá trajektória, že sme ako keby na tej ceste, že, že vidíme spomalenie rastu, potrebujeme troška nižšie úrokové sadzby, takže postupne budeme pomaličky znižovať sadzby na, na nejaký normál, povedzme okolo 3%. Tak to zatiaľ vidí trh, to je to, ako sa trh na to pozera a čo zahrania do svojich očakávaní. Treba vždy povedať, že trhy sa pozerajú dopredu, Trhy sú dopredu pozerajúce. To znamená, že oni majú vždy nejaké očakávania, ktoré zahrňujú do cien, či už akcií, dlhopisov, všetkých tried aktív. A potom už to, ako sa tie aktíva menia, na ich cena je závislá od toho, ak sa menia tie očakávania. To znamená, že vieme hovoriť o tých očakávaniach trhu teraz a tie sú presne, ako si spomenul, to znamená, že ďalší postupný pokles úrokových sadzieb v Amerike, takisto pokles úrokových sadzieb v eurozóne v roku 2025. Aká bude tá rýchlosť toho, samozrejme, je veľa závislá od toho, ako budú ekonomické dáta sa vyvíjať a určite by som nechcel ich nejaký spôsobom predpovedať, že aká tá cesta bude. Vždy viem povedať, čo ten trh vidí a, a mať nejaký názor na to, že, či, či ten trh to robí že prehnaným spôsobom, ako bolo možno na začiatku roku 2024, kde ten optimizmus bol možno naozaj že príliš veľký. Veľký. Veľmi, veľmi, veľký, že, že, ten FED bude veľmi rýchlo znižovať sadby a, a, rýchlo sa dostane na nižšie úrovne. Potom postupne ten optimizmus vyprchal a bolo to vidno hlavne na dlhopisovom trhu, už, už menšej miere na akciovom trhu, mm -hmm. keďže tam boli potom aj iné faktory, ktoré sú hlavne s tým, že, že, opäť tie veľké spoločnosti ten trh ťahali veľmi silným spôsobom, je, je neuveriteľné, že máme tu tie obrovské spoločnosti v súčasnosti, ktoré nie len, že to ťahali v minulosti, v minulých rokoch, ale neustále dokážu prinašať veľmi silné výsledky, veľmi silné nárasty ziskovosti, mm -hmm. ktoré potom pomôžu samozrejme celému trhu. Čiže aj, aj tie vyššie sázby sa dokážu prekonať inými faktormi, ktoré na tom akciom trhu sú a tie sú objektívne. To súvisí s rozvojom umelej inteligencie. Áno, áno, to je veľký fenomén, no? Investíciami obrovských firiem, ako sú, ako sú Apple, ako sú, ako sú Meta, ako sú Microsoft, do, ako je Nvidia, do, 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 do týchto technológií. A hlavne, že tieto spoločnosti dokážu už generovať aj nejaké výnosy, nejaké, nejaké, príjmy z týchto cito technológií, čo samozrejme pomáha tomu trhu. Trh je postavený primárne na, na raste ziskov firiem. Ak, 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 ak zisky firiem rastú, tak akcie trhy budú rásť tiež. Preto toto je ten možno najdôležitejší faktor. Všetko ostatné, čo sme hovorili, ten, ten carry trade, tie carry obchody, technické faktory, ekonomika, všetko je, všetko dôležité ekonomické dáta, ale vo finále investorom ide hlavne, akciovým investorom ide hlavne o tom, aby zisky firiem rásli. Rásli spôsobom a mali očakávanie na, na, na ich ďalší rast. Ak toto je splnené, tak akciovým trh sa dokáže dariť aj v prostredí vyšších sáz, ako sme videli aj v u tohto roka, minulého roka, kde napriek tomu, že, že úrokové sázby sú vysoké a boli vysoké, tak akcionárny trh sa daril. Uh -huh. Skúsme sa pozrieť na to, čo bude s dlhopismi, lebo to je tiež veľká časť toho trhu a uh, vo fáze, kedy budú centrálne banky znižovať pravdepodobne znižovať úrokové sadzby, tak to tým dlhopisovým investorom robí dobre, nie? Určite áno, nižšie sadzby sú pozitívne pre dlhopisové trhy. Takisto, čo je pozitívne pre dlhopisové trhy, keď inflácia klesá a klesne na nejaké nižšie úrovne, sú veľmi známe také pohľady, že keď je inflácia pod 3%, keď sa bavíme o Amerike, alebo tam má to dlhšiu históriu, aby sa to dalo posúdiť, tak tak dlhopisy začnú, myť, začnú negatívne hýbať voči akciám. To znamená, že je tam tzv. negatívna korelácia, že je veľmi dobré pre investičné portfólia. Znamená to to, že keď sa akcia nedarí, tak dlhopisy, dlhopisom sa naopak darí a dokážu kompenzovať časť tých, tých poklesov na akciovej tréve. Čiže keď máte v, dlo, v portfóliách akcia a dlhopisy tak tejto, tá negatívna korelácia je v tejto, čo presne chcete, maj chcete vidieť. Čiže, že, tej sa darí to, tej tredie aktív, ktorá potom chráni celé vaše portfólio. Toto nebol ten prípad v roku 2022 napríklad. Lebo kedy, vtedy padalo všetko. Kedy klesali aj akcie, a dlhopisy. A to bolo vtedy, keď bola inflácia na 3 tam Historicky platí, že keď je na 3 percentami, tak táto korelácia medzi akciami a dlhopismi sa stáva pozitívnou. Čo čo, čo čo, nie je dobre pre, pre vaše, portfólio. Lebo mm. keď tam máte dve korolované aktíva, tak potom ne, vôbec nemáte ten efekt diversifikácie, vôbec ho nepotrebujete. Ale čo je teraz to pozitívum a čo dlhopisy sa opäť dostávajú do hry, je, že inflácia klesá naspäť po 3%, čiže do toho priestoru, kedy historicky dlhopisy zvykli byť negatívne korelované s akciami. A to začne byť zaujímavé pre veľa investorov, ktorí aj teraz dlhopisy momentálne nemajú. Veľa veľkých inštitúciálnych investorov, veľa penzijných fondov, ktoré môžu nakúpiť momentálne, keď sú americkí investori, keď sú akože, lokalizovaní v Amerike, tak môžu nakúpiť americké dlhopisy momentálne stále s veľmi atraktívnymi výnosmi a zároveň získajú do portfólia aj niečo, čo im diversifikuje to, to, to portfólio, ale diversifikuje riziko toho portfólia. Takže to sú vlastne win-win situácia, situácia uh -huh. a, íhra, výhra na obidvoch stranách. A tým pádom dlhopisy si myslím, že majú pred sebou že, že budúcnosť uh -huh. a, a mali by byť určite niečo, na čo by sa mali pozerať. Aj ten, ktorý bol sklamaný výkonnosťou v posledných rokoch, hlavne od toho roku 2020-2021, kedy sa dlhopisom naozaj historicky nedarilo. Áno, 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 Tak si myslím, že toto je ten, tento obdobie, kedy je na zvážení každého investora, aby vo svojom portfóliu mal aspoň nejakú časť aj v dôlopisoch. Poďme ešte k Česku. To malo na konci roku 2023. Česká národná banka držala úrokové sadzby na úrovni 7%. Teraz sme v auguste a úroky v Čechách sú na úrovni 4,25%. To znamená, že reagovali veľmi flexibilne a veľmi rýchlo na tú ako keby meniacu sa globálnu to globálne tsunami inflácie, ktoré proste prešlo, vylialo sa uh -huh. na ten breh, Zostala, zostali poškodení hlavne spotrebitelia, lebo tý, to, to vyťahlo tie peniaze z vrecak ľudí. Uh, no ale dnes sú Česy na výrazne nižšej úrovni, ako povedzme pred pár mesiacmi. Uh, je tá flexibilita tej menovej politiky v prípade povedzme takejto malej krajiny, ako je Česká republika z pohľadu globálneho sveta, uh, je to výhoda aj áno, aj nie. Stále platí Česká ekonomika, je malá ekonomika, kde jej mena je samozrejme oveľa citlivejšia na rôzne externé faktory. Môže výraznejším spôsobom skákať. Ktoré... Ale to sa neudialo. Česká koruna je stabilná. česká koruna je, je relatívne stabilná, áno, aj vďaka veľmi rozumnej monetárnej politike Centrálnej banky v Čechách. Ale videli sme v podstate aj, či už to bolo počas covidu, počas kríz minulosti, že, že menších krajín sú a pod väčším tlakom, keď do prídu nejaké ekonomické problémy, tie dokážu aj výrazne oslabovať, dokážu výraznejšie skákať a volatilita tých mien je oveľa väčšia ako volatilita eura, ktorú máme napríklad my. Áno, Česí reagovali oveľa rýchlejšie na, na rast inflácie, preto aj zvyšovali sázby oveľa skôr ako napríklad veľké centrálne banky áno, áno. a preto aj teraz môžu znižovať sazby rýchlejšie ako tie, ako tie veľké centrálne banky, lebo reagujú iba na, ten, na tú malú ekonomiku, na ten vývoj v tej malej ekonomike a dokážu byť v tomto oveľa flexibilnejšie, keď Európska centrálna banka musí zvažovať... A vývoj v celej eurozóne, kde to dokáže byť veľmi heterogéna, áno, kde áno. sú veľké rozdiely medzi, povedzme, západnou Európou a pobaltskými krajinami, z hľadiska inflácie, áno, áno, áno. ekonomického rastu a veľa iných faktorov, tak, samozrejme, toto musí oveľa pomalšie. Takže viac taký také, tak pomalší vývoj v týchto veľkých ekonomikách a reakcií na a centrálny bank na, na vývoj v nich, ako v tých menších. A na druhej strane určite platí, že keď Slovensko malo stále slovenské koruny, tak by bolo oveľa citlivejšie na bezro iných faktorov, lokálnych politických faktorov napríklad, čo my teraz máme stabilnú menu, čo je veľmi výhodné pre, pre firmy, ktoré dovážajú alebo vyvážajú, vyvážajú, tovary, vedia počítať s tou menou, že nebude im výrazne znehodnocovať sa alebo, alebo zhodnocovať. by tam bolo riziko, že, že mena môže klesnúť o 10, 20%, 30%, čo, čo meny menších, menších krajín často v krízach klesajú takýmto spôsobom výrazným, tak je to potom oveľa nepredvidateľnejšie pre, pre, pre exportérov alebo aj importérov a toto nejakým spôsobom brať do úvahy a zohľadňovať to vo svojich, vo svojich budžetoch a vo svojich plánoch investičných, ktoré potom následne majú. Takže hovorím, že on to má plusy a minusy, niekedy sa objavia tie plusy, niekedy sa objavia tie minusy. Slovensko so svojou veľmi nestabilnou politickou situáciou a veľmi krehkou politickou situáciou by bola určite krajina, ktorá by bola pod veľa väčším tlakom meny ako možno Česko, ktoré má o kúsoček stabilnejšiu túto situáciu. OK. Skúsme povedať na záver taký, takýto pohľad, že pozeráte sa na tento rok s optimizmom alebo vidíte skôr, že nejaké tie mráčiky ešte nadebí po, po tej letnej búrke, ktorá bola teda minulý týždeň v pondelok, ešte tam sú? Ešte jedna večer, čo sme spomenuli, že letné búrky sú časté. Nie len tie, tie naozajstné, tie z hľadiska počasia, ale aj tie na finančných trhoch. Leto často je obdobím, kedy na finančných trhoch dojde k väčšej volatilite, dojde k nejakým poklesom. Ono súvisí hlavne s tým, že samozrejme tie trhy sú také trocha voľnejšie, v zmysle tom, že veľa investorov na tom trhu prítomných není, tá, tá likvidita na tom trhu klesá čo keď je menej likvidný trh alebo menšia likvidná na trhu, tak skôr sa niečo dokáže udieť, ako keď je väčšia. Takže to leto je často aj takýmito letnými búrkami. Netreba sa nechať hneď vyrušiť. Tá, druhá, tá, otázka, že či, či som optimista, ja som zatiaľ optimista. V roku, kedy trh vytvára nové historické maxima, máš vždy väčšiu tendenciu byť optimistom ako ako v roku, keď tie maxima nevytvára. Takže skôr som bol pesimista v rokoch, kedy, kedy, ten trh nevedel vytvoriť nové maxima, ako, ako v roku, kedy to dokázal ešte nedávno, ešte vlastne mesiac dozadu ich vytváral. Tak si myslím, že tá šanca, že ten rok skončí pozitívne, je stále veľmi vysoká. Ale samozrejme máme tam aj veľké otázniky, ktoré budú do konca roka, čo súvisí hlavne povedzme, s americkými prezidentskými voľbami, ktoré nás čakajú v novembri, ano. kde vieme, že toto určite na trh nejaký dopad mať bude a nevieme, či to pozitívne alebo negatívne, lebo je veľmi ťažko predpovedať to, ale je to veľmi silný faktor, lebo to udá smerovanie USA zase na najbližšie roky, mm -hmm. ktoré bude veľmi dôležité pre výsledky firiem, pre ich a podobne. Takže máme tam veľké otázniky, ale ten rok napriek tejto letnej búrke zatiaľ trhy nemajú rozbehnutý zle. Takže čakajú naše peňa, peňaženky a hlavne teda investičné. v, investičnú časť našich peňazí, dobre, dobre časy aspoň teda do konca tohto roka. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem pekný deň ešte. Ďakujem za pozvanie a no, takisto všetko dobré.